Mohli by ste s tým prestať? S čím? S tým zvukom. Nemôžem sa sústrediť. Jaj, sorry bro. Stačí povedať, nie? Veď hovorím. Pozor! To vážne. Basketbal mi vždy šiel akurát. Nikdy som nemal len čas. Na tom, čo letelo vzduchom, mohol byť biologický materiál. Ježiši Kriste. Aký? Napríklad krv. Ja že niečo hnusné. Wow, vy ste tie fitnessky? Sme boli spolu na vecku. Mega jazda. Dievča zlaté, daj mne z toho, na čom fičíš. Prišli už tie kontrolné výsledky z labáku? Hej, stále pozitívne na LSD. Tak ja už neviem. Jarka, ste si istá, že ste si nič nedali? Dala. Prvé raňajky green smutíčko. Druhé raňajky chlebík s cviklovou pastou. Mám to aj na Instači. Ak chceš, kopni. Máš tu všetko, čo potrebuješ. Okličení, rokoláče... Daj mi radšej číslo na toho, čo ti dal tie malé farebné papieriky. Ty malá fazulička. Ale podľa Instagramu je to fakt maniak na zdravú stravu a všetko okolo toho. Vyzerá, že ju naozaj nič iné, iba zdravý životný štýl ani nezaujíma. Hej, lebo sociálne siete sú realita a vôbec nie je obraz, ktorý chceš, aby o tebe ľudia mali. Nemá tu nič iné, iba fotky, kde cvičí, ako robí chlieb, recept na koláč, zase chlieb. Však ale aj z chleba sa dá dať dole. Ako dole? Že môžeš mať trip? Z chleba. No? Co ste nepočul? A vy ste o tom kde počuli? Ježiš, tak stačí asi viacej pozerať na nedanie do týchto buxlí, ktoré sú hodné tak na seba obranu. Zavolaj! Jasné! Počuj, aj nám sa to stalo na strednej, že sme sa cítili ako nafetovaní a pritom sme mali iba chlieb s maslom. No tak do toho chleba asi niekto niečo zapiekol. Piekla ho naša vedúca z krúžku. A veľmi si to potom vyčítala. To ona trvala na tom, aby to bolo práve z toho chleba. Mne to nedáva zmysel. Čo také môže obsahovať chlieb, čo spôsobí, že budeš mať v krvi dávku LSD? Dovolíš? Čo? Internet. Internet toho vie veľa.